Čaute Micky, dneska sa vám predstavujem z Basement štúdia a tu máme konkrétne náš DJ room. Nájdeš tu 4x 2000 Nexus 2 a mix DJM A9. Tak pokiaľ máš chuť a chceš si poriadne zatrénovať, tak napíš buď mne, alebo napíš do Basement štúdia. Odkaz nájdeš dolu v popisku videa. Na dnešný deň toho fakt nie je veľa, tak poďme rovno na to. Piatok, Nitra, Club Drink, Drum and Bass to your face. Piatok, Praha Cross, DNB TV Presents, Black Edition, Neurofunk Night. Sobota, Bassproof, Tržnice Brno. Sobota, Unity Rage Benefice, Kralupy nad Vltavou, Afterparty, Klub K2. Mikulášských party som našiel fakt neurekom, ale väčšinou to boli také nezaujímavé, popové, no nazval by som to hovadiny. To je môj názor, hej. Pomaly sa nám už blížia Vianoce, prichádza už aj druhá adventná nedeľa, tak prosím vypustite všetok stres a začnite si užívať blížiace sa sviatky, prázdniny. Čus!